Takže ahojte páskymi vienti, ahojte fanúšikovia, iba kratučké videjko, lebo som dostal informáciu, že Martina Daňa v piatok premiestnili eskortou do nemocnice v Nitre. A zatiaľ neviem, či tam stále je, dneska je nedeľa 19. Údajne v piatok bol prevezený do Nitry, do nemocnice, pretože mal tam nejaký nález na ľavej, tuším, na ľavej ledvine. A čo mám momentálne nové, tak či je tam u nich nové, tak ešte mi písal aj Raskav, že tam bol, samozrejme nebol vo vnútri, lebo na to potrebuje potvrdenku, ale Raskav mi písal, že im tam nesol nejaký televízor alebo niečo, ešte nejaké veci. Tak zatiaľ iba toľko, momentálne žiadne bližšie info není. Čakám na odozvu, lebo ja som mi písal list, už ako viete. No a uvidíme, čo vlastne príde. Dobre. 25. januára som slúbil svojej priateľke, že ideme na ples do Topšinej, takže určite budú aj nejaké zabavné videjka. No a dúfam, že sa Martin Daň niečo skoro ozve aj s Rudom. Takže zatiaľ iba toľko. Viem, že bol piatok, podľa informácií, že bol prevedený eskortou do nemocnice v Nitre, lebo že tam mu našli nejaký nález, ale či to stále je, neviem. Uvidíme. Takže držte palce, fanúšikovia, a vidím sa, čo skoro budú zabavné videjka z Dobšinej, to je jasné. No a uvidíme, čo potom, či sa ozve Martin nejak v najbližšej dobe, tak dám potom info. Takže sa majte zatiaľ krásne.